Milé deti, teraz by sme si mohli prečítať jednu rozprávku o včelách a blate. A ako to bolo, si prečítame z tejto knižky. Včely a blato. Miška sa túlala po lese. Keď prechádzala popod strom, odrazu sa uvoľnilo včelie hniezdo a pristálo milej Miške rovno na hlave. Počujte, včeli, ozvala sa Miška. Choďte si kade ľahšie. Nechce mať na hlave včelie hniezdo. Ale včeli odvrkli. Páčia sa nám tvoje uši, páči sa nám tvoj nos a páčia sa nám aj tvoje fúzy. Veru tak. Pre svoje hniezdo sme si našli dobré miesto. Tu chceme ostať. Miška sa zlostila. Nevedela, čo má robiť. Včeli bzučali a húčali ako more. Vydala sa na cestu, až prišla k močiaru. Včeli, prihovorila sa Miška znova. A ja mám hniezdo ako vy, je to môj domov a chcete zostať na mojej hlave, budete musieť ísť so mnou domov. Nedbáme, povedali včeli. Páčia sa nám tvoje uši, páči sa nám tvoj nos a páčia sa nám aj tvoje fúzy. Radi s tebou pôjdeme domov. Ako chcete, povedala Miška a vošla do močiara. Po kolená. Tu sú moje dvere, povedala Miška. Výborne, zavzučali včeli. Miška vošla do močiara po pás. Tu mám obývačku, povedala Miška. Nádhera, zúčali včeli. Ďalej, Miška vošla do močiara po bradu. Tu je zasa spálňa, povedala Miška. Úžasné, včeli bzukot neustával. A teraz si už pôjdem ľahnúť, povedala Miška a ponorila sa celá do blata. Pomoc, zvyskli včeli. Páčia sa nám tvoje dvere, páči sa nám tvoja obývačka, páči sa nám tvoja spálňa, ale beda, tvoja posteľ sa nám ani zamak nepáči. Včeli sa vzniesli do vzduchu a uleteli z hniezda. Miška sa pobrala domov a okúpala sa. Kým sa jej posledný chlpok kožuška neligotal čistotou.